Takže zdraví ťa, Pipko, pri ďalšej oddychovej hre. Viete, dneska je nedela a jak sa hovorí, v nedelu sa nič nedelá. Nejaký divák mi napísal, alebo aj dvaja, alebo to bol jeden a napísal to dvakrát, že si mám zahrať hru Clicker Heroes, zaujímavá ma tým, že zadarmo na Steame a druhá vec bola to, že ten názov sa podobá na Cookie Clicker a aj to vyzerá, keď som si pozrel trailer ako Cookie Clicker a to ma celkom bavilo, takže si tak oddychnem dneska v nedelu. Je to celkom asi obľúbená hra, mám taký pocit, lebo som to už niekde videl po nete kolovať, tak som si to chcel vyskúšať. Kid, ja nie som kid, ja som Cid, The Helpful Adventure. Takže, musíme zabiť asi myšku, hej. Zabijeme krásne 1-0 a zoberieme si Angry Pot je to ďalšie, hej, takže počkaj. Ja to chápem, ja musím povraždiť týchto degešov a potom bereme peniaze za nich a keď nazberáme 5 peniazí, tak si môžeme nájať tohto Sida, ktorý ich bude vraždiť. Takže je to vlastne to isté ako Cookie Clicker, len tam nemáte cookie, ale máte tam týchto trotlov malých spiderov, aha, najmeme si tohto. Hold Shift for krát 10, Z for krát 25, my chceme iba jedného. A level up sa dá, no ty kokos, click damage teraz máme 2. Ja, takže teraz máme vlastne tohto helpu adventure a on nám zvyšuje damage, o jedno, dobre. Ja som si myslel, že to bude niečo ako automatic clicker v Cookie Clickerovi, čo tam behajú tie paprče, ale také nemáme, takže musíme si to poklikať. Toto vyzerá ako ďalšie závislačné a ja keď som stiahol Cookie Clickera, to bolo cez skúškové v zimnom a to teda vyzeralo, potom to moje skúškové aj tak vyzeralo, no. Level up, takže máme damage 3. Fackujeme tam tie krysy, to je nejaký peň. To sú monštra, toto strašné. Naklikáme to, teraz ideme epic clicking, počkaj, toto dáme, teraz to zbehneme. Vyfackujeme, pozberáme si goldy a máme level up. Level up damage máme už teraz 5-kový. Kam sa dneska až dostaneme, som zvedavý. A dúfam, že čo nájde, ale toto je akože taká tá klikácia, keď sa potrebujete vyklikať, tak zahájate toto proste. Dáme zase, koľko máme peňazí? Tu je nejaký vykričník, že počkaj. To je nové prostredie, čo ti dáva? Tarantula boss, level 2 dead. Ja to sú silnejší. To máme nové podlažie, či ak sa to dá nazývať, nový level, nové prostredie. A je to za 2 goldy, takže si naklikáme úplne veľa. Kde máme 32 minci? Tento nám čo dáva? DPS 5. DPS to bude asi damage per second. Takže bude dávať nové damage per second. A originálne ak tie klikery, čo budú, no majú klikať za mňa. Area Comper, ideme do tretej. Ja to sa takéto super, že môžeme si vlastne Angry Potato za 4. Vyklikáme si a môžeme vlastne meniť prostredie a zvyšujú sa levely. Drunken Bowler, dáme si tohto. Damage per second, počkaj, vidíš? Mám fraj, za chvíľu budeme fraj, jak Angry Grandmas, čo sú Cookie Clickerovi. Tam snajme tie one, staré babky a tie pečú za vás, takže to je parádna vec. Ináč, ešte by som chcel vidieť, kde je nejaký ten progress bar, že kedy sa odblokuje ďalší forest. Vidíš, lebo ja neviem, kedy bude area complete. Kde to ukazujeme? Achievementy, tu máme štatistiky všetky, ktoré nikoho nezaujímajú. A nevidím tu nič quality, to nechceme, nesekáme mi to, community, settings nechceme, ale ideme ďalej, do štírky, forest, doma, aj húsenice sú tu, už to je parádna vec, doma je taká príjemná zmena po tom Cookie Clickerovi, čo mám stále zapnutého skoro. Také pekné, že padá z nich aj viac zlata, dáme si level, ale damage per second 10, ty kokos, to si už doma, môžeme dať aj pivko som sa mohol doniesť. Takáto parádna hra, vlastne na to dosť zrýchluje ten damage, čo sa nám dosť zíde. Tento koľko ešte zvyšu o 1, to sa neoplatí, to je slabé. Radšej ten damage per second, ten by som chcel, ten bude na 15-ke. To bude mať nejaký fraj potom. Dneska sa skúsime dostať aspoň na desinu. 5. hen. Počkaj, ešte mince. Skoro som zapomnel. Chcel by dať nejakých bossov, to je to koľko, toto je ten boss asi. Počkaj, máme 25 sekúnd na to. Poď, to dáme, 20 sekúnd, čo je s tým? Poď. Ideme, 10 sekúnd, poď. 3, 2, 1. Time's up, to si robíš prču, ty kokos. Už som tam bol, to si nemyslíš vážne, už som to mal. Poďme rýchlo, teraz ideme. Jak gulomet. Čo je teraz sekota, to je prostá myška, to nejde s ňou vôbec. Počkaj. To dáme.
To dáme, nejak minulé teda vyšlo na poslednú sekundu, sme teda stihli a teraz to musíme stihnúť. Ježiši Kriste, toto je super. Poď, jo! Posledné sekunde, ježiši Kriste, toto je vzrušenie. Jo! Fú, no ja si musím oddychnúť, takýto boss. To si robíš sran, to už nechcem takýto bossovia. Fú! Tak toto je hra. Už vidím, tam je hore progress bar 1 z 10. To som nevidel doteraz. Ježiši Kriste, toto bolo onervy. Za 30 sekundu vyklikať úplne. To ma zabilo. Fúha. No ja som normálne som až zničený z toho. Dáme si DPS 20. Fúha, ale toto bola sila vám. Poviem, toto bola sila. Teraz si pre zmenu dáme nejakých týchto trotlov. Máme lepší damage, čo sa teraz ide dosť na tých bossov hlavne. Ale tá myška už, podľa mňa myška už umiera. Myška mi už umiera z toho. Ale ešte celkom znáša, ešte znáša, len občas neberiete kliknutia, to ma trošku sere. Ja môžem klikať hoci kam aj sem, aha. Ja môžem, nemusím na neho, to je vadné. Area completed. Ideme, ty kokos, nejakého ďalšieho bossa na desine. Asi každých 5 podlaží je boss. Celkom prča táto hra, čo je toto? DPS 22, ježiši Kriste, oplatí sa mi to? Aj oplatí by som povedal. Našetríme si na neho. Asi si na ňu našetríme nakoniec, lebo DPS 25 to je sila, to by sa hodilo. Tito, to je taká závislačná, ale sa učiať reotrne mu dneska. Toto aj nesťahujte ľudia, toto nesťahujte, lebo vás to normálne zničí. A počkaj, teraz keby som išiel do area jednotky, tak to pôjde jak nič, ne? BOOM! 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 Zemrite! Skoda, že iba jedna minca z toho ide. Treasure, tam bol zase minci nejaký poklad. Dáme si, našetríme na to achievement killa. Killa, reward plus 1 DPS, parádne, máme prvý achievement. Prvý achievement, 2% achievementov a to, ne, už máme 2. Klik čistý stajan, z toho 6 sme klikli za ten malý krátky čas. Nazbírame si trošku. A ideme do dvojky, jak to pôjde dvojke? Dvojke už trošku pomalšie, ale za parádne to ide. To DPS-ko musíme zvyšovať my. DPS-ko si zvýšim a pôjde to. Vyfackajem ťa, 250 potrebujeme našetriť, 250 dáme. A budeme mať Ivana spitého Brawlera, neviem čo je Brawler. Ale Ivan spitý Brawler, teším sa na teba. Už sa budem mať teraz, počkaj, zabijem tohto. A máme na Ivanka. Koľko dáva toto? DP 75, Brittany Beach Princess. Princesa všetkých Beach. No, dobre, máme parádne DPS-ko. A teraz si budeme upgradovať už iba Cida. Čo nám pomôže na damage na bossa. Lebo na desine bude boss a to bude zabijak. Potom to ináč... Pôjdeme asi iba po desinu a potom to ukončíme, lebo to bude nekonečný let's play, ja to nechcem. Lebo jak sa poznám, toto by som neukončil nikdy, takže ja si musím stanoviť nejakú hranicu, za ktorú nepôjdem. Area completed, parádne. 10, zase ďalšie, kde sa musíme vyzabíjať. Na to si dáme túto Sida. Raz, dva, tri, štyri, päť. Damage 13, parádne, či 12 damage. To sa teraz fackuje o 106, o 112. Beráme tie mince, ak tu sú už jaké dobré odmeny za toto. Jaké dobré odmeny, to za jedno zabitie dostanem úplne veľa. To sa mi normálne začína ľúbiť, to nejaký kaktusák, čeku kaktusák. Keby ale nebola tá myška taká vadná, že myška iba občas bere, tak vôbec niekedy nebere. To trošku ma to sere. 173 minci, to možno nám vyjde aj na bič. Koľko stojí bič? Tisícku? No neviem, uvidíme, ak to vyjde, lebo... Bič za... Počkaj, to sa asi neoplatí, lebo toto pridáva... Oplatí sa. 75 sa oplatí za bič. To je dobre, to je dosť dobre. Bič dáme ťa. My ťa dáme a zarobíme si na teba a bude... Akurát na bossa nám pomôžeš, dúfam. Ja už level 9 odblokovaný, poďme na level 9. To má 500 HP, už skoro jak ten boss, čo bol. Nekliká mi to proste. Nereaguje vôbec niekedy. To je zle, že to nereaguje. Vidíš, už som úplne zničil myšku podľa mňa na tom. Ľudia, nehrajte to, lebo si zničíte myšku. Takto to je úplne ide. Takto to pravou rukou, keď to držím takto dvoma prstami, takto. Ide si, ukážem. To musí takto a ide. Jaj. A ide si, presne takto. A takto zarobíte aj veľmi rýchlo na tú bič, ktorú chceme. Potrebujeme na bossa bič. Na bossa musí byť bič, lebo to je proste pravidlo. To je pravidlo, to treba, to nám to si dáme, to s tým dáme, jak nič bič.
503, ešte 500-večku. Ešte 500-večku a máme to. Area completed, ale my si ešte dáme do tej tisícky. Kúkaj na to, tu je nejaký shop. Tu máme nejaký shop. Takže you have nula. You purchase to contribute to continue the... Ja, to je free to play hra, ktoré si môžete kupovať nejaké veci za reálne peniaze, typujem. Koľko to stojí? No hen. Si od tejto prsatej ríšavky si kúpite nejaké tie gemy. Jakú lákavú fotečku tam dali hen, aby si každý od nej kupoval. Ja akože peniaze dáva nebudem. My si radšej našetríme vlastnými silami na to zlato. My dokážeme, že aj vlastnými vtaprčami si to vieme naklikať do tej tisícky a zabiť bossa, ktorý dúfam bude na desine. Pozrieme sa tam, či tam vôbec je. Je tam, hen, je tam boss. Je tam boss, takže sa na neho pekne aj pripravíme. Tým, že si kúpime túto bitch s rúžovými vlasami, tuším. Ono, mne sa páči ten princíp, že to je, že musíte levelovať, musíte si to upgradeovať pekne na level, je tak. Pokémonovi, keď idete ďalej, zabíjate postupne tých Pokémonov, musíte sa levelovať, zlepšovať útoky a tak. Je to proste také pekné mi to príde. Zaujímavejšie. Oživenejšie, živšie. Kúpime si túto bitch. Mám, už ide proste, ja samých ich zabijam. To je Wandering Fisherman. DPS 250, bože môj. He wouldn't tell you his name. But maybe you would rather not know. Nechcem ani vedieť, jak sa volá. Dobre chyta rybičky a popuje bloopy. Popuje bloopy, dobre. Dobre, takže máme to vyzabijané a ideme na bossa. Počkaj, a ideme. 7500 HP, 7500 HP, to musíme dať. Emperor Scorpinič. To jak máme dať, to sa nedá. No ty vole, kúkaj, koľko som ubral málo. Za dva... Už preš... No to nemáme šanc, to musíme sa... Musíme si mi zlepšiť hlavne tohto trotla. Tohto trotla si musíme dosť vylepšiť, lebo sme slabí jak muchy. Tu nám už ani pič nepomôže, takže skúsime si vyabredovať tohto prvého sida. Helpful Adventure. A skúsime to s ním dať, lebo ten nám zvyšuje damage na kliknutia, to by sa dosť hodilo akože. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, ideme, level up. Krásne, máme level 23. Skúsime toho bossa, počkaj. Ešte jeden level môžeme dať. Vyčistíme, vypukáme si prstíky pekne. A môžeme ísť na to, počkaj. Po, dáme ti 25 na jednu, 25 na radu. 25 na radu, ideme, toto je stále reálne, kúkaj, jak si ideme. Krásne sa rozmenú, sme za polkou, už teda sa to neprešlo ani 15 sekúnd, takže drž si tempo, 10 sekúnd do konca. Ideme jak gulomet, ideme jak stroje. Rekt, krásny rekt sme mu dali. Zmenilo sa prostredie, sme na 11-ke. Ešte si len tak sám pre seba si zvyším tohto sida, lebo to je dosť dobrá vec, som zistil. Ešte raz, dva. A tuto asi už ukončíme, ľudia. Ak chcete ísť ďalej, tak sa kľudne stiahnite. Vidíte, že za 15 minút, či 14, či koľko toho nás sa dostanete až sem. A potom si hráte už až do večera, do rána. Ja dneska ani video nezverejním, lebo toto budem hrať celý deň. Takže aby to nebolo zlohé, tak dúfam, že ste vydržali aj. Ja to ukončím teda. Aj neviem sa to otrhnúť. Takže majte pekne, ľudia. Prajem krásne stávanie do zajtrajšieho pondelka. Takže ešte raz pekný zvyšok víkendu si užívajte. Zlúčte sa aj fifko, like, komenty, zdieľačky, odbery a také veci. A ja idem klikať. To sa nedá vypnúť, to sa fakt nedá vypnúť, kde ste.